Ahojte, zdravím vás pri novom videu. Povedal som si, že je čas natočiť nové video ohľadne zmerania kapacity akumulátora po najazdení 80 000 km. Keďže už auto má za sebou vyše 80 000 km, chcem ho ísť zmerať mojou klasickou metodou cez rýchlo nabíjačku z 10 na 90%, aby sme vedeli, koľko kapacity sa tam ešte nachádza a koľko kWh dokáže akumulátor prijať. Tak ideme na to. Aj napriek môjmu veľkému snaženiu sa mi nepodarilo auto vybiť na 10%. Posledných 40 km priemerná spotreba, žiaľ brzdila ma premávka, preto sa aktuálne snažím v aute kúriť na maximum, aby som ho pripravil na tých 10%. Je možné, že sa budem musieť ešte trošku previesť, pretože tá jazda to vyčerpáva najrýchlejšie. Len sa bojím, aby mi náhodou niekto potom neobsadil nabíjačku. Teraz je samozrejme kúrenie vypnuté, aby ma bolo dobre počuť, inak by tu bol obrovský šum zvukový. Tak skúšam to pripraviť, aby som to mohol nabíjať, pretože som v cieli. Nabíjanie je spustené, už ukazuje, že mám 11%, akumulátor už prijal vyše 0,5 kWh, už je to takmer 700 Wh, čiže 0,7 kWh. Tých 10% bolo takých možno na 50% maximálne, čiže ani nie k 11%, ani nie k 9%. Tak auto je nabité na 90%, ale musím povedať, že z výsledku som mierne sklamaný. Teraz to skočilo na 56 kWh, čiže plus 56 kWh. Úplne prvé nabíjanie, keď malo auto najazdených ešte len vyše 1000 km, tak presne na tejto nabíjačke, keď som to presne týmto istým štýlom testoval, tak auto ukázalo, že akumulátor si zobral až 61 kWh. Teraz tam ukazuje tých 56, čo znamená, že som stratil podľa nabíjačky do dnešného dňa asi 5 kWh. Vzhľadom na to, že som akumulátor šetril a veľmi často som nabíjal len do 80%, maximálne do 90%, tak som čakal, že ten výsledok bude o niečo lepší, aj keď 80 000 km je naozaj že celkom dosť. Ale čakal som, že to bude o niečo lepšie. Niektoré Tesly, niektorí majitelia Tesiel vykazujú lepšie výsledky. Veľmi málo ľudí, myslím, že tam mali o niečo horšie výsledky ako ja, respektíve keď sme to minimálne podľa dojazdu porovnávali, že ten dojazd mali už len o trošičku horší ako ja pri 80 000 km. A drtivá väčšina, hlavne ale pre model dual motor, nie pre performance, väčšina ľudí má, myslím, že ten dual motor a tam tie výsledky a stratu pôvodnej kapacity, myslím, že majú o niečo lepšiu, ale nejak moc extra veľké rozdiely tam nie sú. Takýto máme výsledok. Ja myslím, že je to celkom slušné. Mohlo to byť lepšie, ale je to slušné. Stále to plne akceptovateľné. Na 90% mám dojazd tejto chvíli. Keď sa na to pozrieme z hľadiska dojazdu. Tak dojazd mi v tejto chvíli ukazuje 412 km. Priznám sa, že toto ma zaskočilo, pretože ešte donedávna mi tam skákali čísla okolo 417 až 420 km. Neviem, čím to je.
či je to touto rýchlo nabíjačkou, lebo 412 je naozaj málo. To nesedí. Toto naozaj nesedí z... Neviem, o čo tu ide. Je tam 412. Tak toto je. V prípade, že je auto nové, tak vlastne na 90% ukazovalo 450 km. Respektíve 449. Pretože plne nabité má 499 km. Tak opäť sklamanie, myslel som, že ten dojazd mi ostane podstatne väčší, že sa to nejak preráta, ale evidentne nie. Celkom ma zaujíma, z jakého dôvodu mi tam ubudlo relatívne dosť kilometrov, ak mi predtým ukazovalo dojazd nejakých 417 až 420 pri 90% akumulátore, tak je to trošku dosť kilometrov dole. Či tomu akumulátoru dávali zabrať tie moje výlety, keď som vlastne prichádzal do cieľa napríklad do Košíc s 1 km, z Prahy domov so 6 km, do Prahy som prišiel s dojazdom 15 km a či takéto srandy reálne dokázali ukrojiť nejakú tú kapacitu. Uvidím, keď bude teplejšie. Bolo by fajn, ak niečo vyskúšam pri teplote nad 20 stupňov. Nebudem kúriť, nebudem klímovať, aby tá spotreba, dojazda, všetko, aby bolo naozaj vyhodnotené len na základe spotreby pohonného ústrojenstva a vyskúšať si zo 100% do nuly, koľko kilometrov najazdím a koľko kWh zo seba akumulátor vydá. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!